vlastne tento chodník pokračuje touto džunglou. Ty vole. Potok. Čaute, tak dneska vyskúšame zájsť od našeho obchodu v Mikuláši Janskou dolinou a potom na chatu Milana Rastislava Štefánika. Takže to bude také aj bicykel spojený s túrou. Ak sa to podarí, uvidíme aj počasie, aké vyjde. A zatiaľ to vyzerá celkom fajn. Ak sa vám tento úvod zdá povedomý, tak sa nemýlite, je to vlastne Janská dolina, ktorou sa ide do Svidovského sedla, čo je navštevovaná pekná cykloturistická trasa. No ale ja potom odbočím do doliny Štiavnička a odtiaľ už pojdeme peši až na hrebeň Nízkych Tatier. Odbočil som do doliny Štiavnica, kadiaľ vedie modrý turistický chodník na hrebeň Nízkych Tatier. Ale podľa návštevného poriadku, hoci idem po ceste, tu už bicykel by sme nemali ani tlačiť, nie to na ňom ísť. Takže o chvíľku ho niekam schovám a už pôjdem na pešo. Ale popravde tomuto pravidlu absolútne nerozumiem a príde mi to úplne mimo zdravý rozum. No, hádam, to bude aj o 2 hodiny. A odtiaľ to sú tu ešte nejaké 4-5 kilometrov na chatu. No ale hlavne je to taká trasa, kde nikdy nenatrafíte na nejaké veľké haldy turistov. No a naviac teraz koncom leta tu všade voňajú maliny a čučoriedky, takže pasa. Cítim sa tu bezpečne a budem sa asi tváriť, že trpím samomluvou miestami. Koko, nekedy som sa stretnú medveďa, tak asi idem semka, no. Človeka žiadného, chodník tiež nevydupaný, tu má naozaj, ak ide raz za týždeň niekto, aj to je asi veľa. A vlastne tento chodník pokračuje touto džunglou, týmto žlabom, ty kokos, touto žihlavou. Brutálnou až hore. No, pasa. Ty vole. Ty. Thank you.
výborný. Výhľady. Všetko super. Ja sem asi nepôjdem. No. A teraz už konečne som nad Kosodrevinou. Vylezol som z potoka. Takže už sa to tak odkrýva. A už aj vidieť, že nič ma nejde zožrať. Takže tu už je to fajn, ale môj spotial to je masaker. Tadiaľ ide chodník na hrebeň a na kopok. Tu má je chata, tadiaľ to by sme sa vlastne dostali ďalej na Čartovicu, ak by sme chceli hnúť moc ďalej, tak na Kráľovú holu, ktorú vidie tam. No a my ideme týmto zarasteným chodníkom zase teda naspäť. Tak Štefaniška je rozhodne pekné miesto, ktoré sa oplatí ísť navštíviť. Vybrať sa tam na nejakú prechádzku alebo na túru teda. Toto, čo som išiel ja dneska, tak trvá zhruba 3 hodinky z Mikuláša aj s bicyklom, aj potom tých 5 km zhruba na pešo, čo nie je veľa, to sa dá v pohode. Akurát, že tá dolina, ten chodník je taký neudržiavaný z tejto strany a tak opustený, že neviem, či by som sa sem vybral ešte raz na schvál. Skôr je to taká naozaj pravá divočina, keď nechcete stretnúť ani človeka, že si chcete oddychnúť od ľudí, tak potom OK, je to fajn, ale neviem, s deťmi, keby som napríklad išiel semka, tak asi by som si vybral inú trasu, ktorou sa dá na túto chatu dostať. A túto dolinu by som asi vynechal. Tak dneska celkom fajn túra. Už len zísť dole do Janskej doliny, no nezabudnite, že hoci je tu cesta, musíte bicykel tlačiť. A ešte tu máme jednu rampu, aby sme sa na bicykle nedostali.